Pochválený buď Ježiš Kristus. Srdečne vás pozdravujeme z Ladievník na prednáške o Eucharistii. Pozvíme do našich srdc Ducha Svätého, aby sa prihováral v tomto čase našim srdciam, aby sa ich dotýkal a aby sme mohli počuť jeho hlas. O Boží duch, ktorý skrz naskrz moju bytosť prenikáš, svoj božský trojjediný život dávaš poznať mi. Do svojej božskej podstaty ma vovádzaš a tak s tebou zjednotená budem večne žiť. Ježišova prítomnosť v Eucharistii, to je téma tejto prednášky. Božia prítomnosť ukrytá vo svetostánku, to je tajomstvo, pri ktorom si môžeme iba pokľaknúť. Rozumom ho nie je možné obsiahnuť či pochopiť. Je to obrovská milosť, dar Božieho milosrdenstva, že môžeme mať účasť na svätej omši, a to ešte nie je všetko. Ježiš zostal s nami v najsvätejšej sviatosti, je prítomný medzi nami. Aj svätá sestra Faustína nad týmto tajomstvom rozímala a bola v nemom úžase. Videla v tom veľký prejav Božieho milosrdenstva pre nás. Písala: Ty, Pane, keď si odchádzal z tejto zeme, chcel si zostať s nami a zanechal si nám seba v oltárnej sviatosti a otvoril si nám do Korán svoje milosrdenstvo. Niet úbohosti, ktorá by ťa vyčerpala. Všetkých si pozval k prameňu lásky, k prameňu Božieho zľutovania. Ježiš nám zanechal seba, lebo takto chcel. Chcel byť pre nás, blízko nás, bližšie než ktokoľvek, lebo keď prijímame Ježiša vo svätom prijímaní, on je v nás. Žiadny človek nemôže byť tak blízko, ani ten, ktorý nás najviac miluje. Druhý vatikánsky koncil nám hovorí, že v Eucharistii sa nachádza celé duchovné dobro cirkvi. To znamená sám Kristus, živý chlieb, ktorý dáva život ľuďom. Preto cirkev ustavične upiera svoj zrak na svojho Pána, ukrytého v najsvätejšej sviatosti, v ktorej on zjavuje v plnosti veľkosť svojej lásky. Ježišova prítomnosť v Eucharistii, to je skutočnosť, ktorej sa môžeme dotknúť, ku ktorej sa môžeme priblížiť iba vierou, a to je milosť. Jestvuje neuveriteľné svedectvo obrátenia istého Američana, ktorý sa obrátil prostredníctvom Eucharistie. Donald Calvi je dnes kňazom, ale bol vychovaný v neveriacej rodine a s Pánom Bohom nemal nič spoločné. Katolický svet bol pre neho úplne neznámy. Keď bol mladý, ako sám spomína, robil všetko, čo chcel. A robil všetko, čo by mladý človek nemal robiť. Prešiel si tie najhoršie možné scenáre. Istého dňa náhodou natrafil na knihu o Panne Márii a nadobudol hlboké presvedčenie, že sa musí porozprávať s nejakým katolickým kňazom. Nevie prečo, ale len čo uvidel prvý kostol, hneď začal hľadať nejakého kňaza. Bol tam kňaz, ktorý sa akurát chystal slúžiť svätú omšu. Ten mu povedal, aby počkal. Pozval ho, aby si sadol vzadu v kostole a počkal tam. Donald spomína, že vpredu sedelo 5 žien, ktoré prišli na tú svätú omšu. On vôbec nevedel, čo sa tam deje, o čo v tom všetkom ide. Uvidel spomínaného kňaza, ktorý bol už inak oblečený a mal na sebe akési rúcho. Kladol si otázky, čo to je, ako on vyzerá, čo sa deje. Začína sa svätá omša. Kňaz stojí, aj tie ženy stoja. On si sadá, aj tie ženy si sadajú
A on vôbec nerozumel prečo. Nevedel, o čo ide. Ale keď nadišla chvíľa premenenia a kňaz povedal slová: vezmite a jedzte, toto je moje telo. Donald si pomyslel, to sú nejakí blázni. Čo to on hovorí? Vezmite a jedzte, to je moje telo. Ale v tej chvíli, keď kňaz pozdvihol hostiu, vo chvíli premenenia, ako by Donald dostal do srdca injekciu, osvietenie, v jednom okamihu vedel, že to je Boh. A bol veľmi šokovaný. To isté sa stalo, keď kňaz pozdvihol kalich. Ako by mu niekto dal injekciu poznania, že to je Boh. A že to je jeho telo a krv. A Donald vôbec nevedel, čo s tým má robiť. Veľmi ho to zasiahlo. A o chvíľu sa stalo ešte niečo neočakávanejšie, lebo kňaz vyšiel a toho Boha dával ženám a oni ho jedli. Bol z toho veľmi rozrušený. Po tej svätej omši išiel do zakristie a rozprával sa s tým kňazom. Povedal mu, čo sa to tu stalo? Veď to bol Boh. A prečo sa niečo také deje? Spomínaný kňaz mu pokojne odpovedal, že to sa tu deje každý deň. A koľko to stojí? Koľko treba zaplatiť? Opýtal sa Donald. Kňaz mu odvetil, ale to je zadarmo. A on na to, ale ako to, zadarmo? To nie je možné. To bol začiatok jeho obrátenia. Prijal katolickú vieru a potom dostal milosť povolania. Dnes je kňazom, ktorý tak mocne zakúsil Božie milosrdenstvo, že teraz hlása to milosrdenstvo v Spojených štátoch aj na celom svete. Mal takéto hlboké a silné zakúsenie Božej prítomnosti v Eucharistii, ktoré úplne zmenilo jeho život. Toto svedectvo nám pripomína úryvok zo Svätého písma, kde svätý Ján opisuje stretnutie Ježiša so Samaritánkou. Kristus jej povedal, keby si poznala Boží dar a vedela, kto je ten, čo s tebou hovorí, daj mi piť, ty by si ho prosila a on by ti dal živú vodu. Keby sme poznali Boží dar, akým je Eucharistia, a vedeli, kto je ten, ktorý je zatvorený vo svetostánku, ktorý sa ukrýva, určite by naša modlitba i celý náš život vyzeral inak. To je tajomstvo, veľké tajomstvo našej viery, tajomstvo milosrdenstva. Ako hovoril svätý Ján Pavol II., prítomnosť Ježiša v Eucharistii je tajomstvo. Všemohúci, svätý, stvoriteľ všetkého, celého sveta, taký malý a nepatrný. Tomuto je možné iba uveriť. Aj napriek tomu, že všetky naše zmysly nám hovoria, ale ako je to možné? V našej viere v prítomnosť Ježiša v Eucharistii je miesto na otázky, na pochybnosti, na pokorné priznanie si, že tomu nerozumieme. A je dobré, keď s tým všetkým prichádzame k Ježišovi. On sám hovoril svätej Faustíne. Nesmierne sa však teším, že mi hovoríš o svojich obavách, dcéra moja. Hovor mi o všetkom, tak jednoducho a ľudsky. Robíš mi tým veľkú radosť. Ja ti rozumiem, lebo som Boh, človek. Ježiš nás chápe vo všetkých našich pochybnostiach. On nás miluje. Zomrel za nás na kríži. Vstal z mŕtvych. Je stále s nami a túži nám stále posielať svojho ducha. Je na nás, či sa rozhodneme prijať v každej chvíli nášho života Božiu lásku.
Je na nás, či ho pozveme s vierou a dôverou do nášho života, bez ohľadu na to, čo prežívame. Môžeme to urobiť aj teraz, jednoduchými slovami, ktoré v ťažkých chvíľach svojho života zapísala svätá Faustína. Ježišu, ktorý sa prirovnávaš v evanjeliu k najnežnejšej matke, dôverujem tvojim slovám, lebo ty si pravda a život. Ježišu, dôverujem ti, napriek všetkej beznádeji, napriek všetkým pocitom, ktoré mám vnútri a ktoré sú opakom nádeje. Rob so mnou, čo chceš. Neopustím ťa, lebo ty si prameňom môjho života. Ježišu, dôverujem ti.